Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný deň. Olympiáda kritického myslenia reaguje nielen na nedostatok vzdelávania v tejto oblasti, ale aj na samotnú mediálnu gramotnosť. Ja už v tejto chvíli srdečne vítam aj víťazov tejto olympiády, ktorá je veľmi špeciálna a pomerne aj mladá. Môžeme nazvať, ide o tretí ročník. Samozrejme, môžem napríklad predstaviť aj slečnu. Jej meno je Alexandra Striešková. Je to víťazka prvej kategórie a taktiež srdečne vítam v rámci podcastu 24 televízie jej pána Vaškanina. Konkrétne ide o Viktora, takisto gratulujem k krásnej cene. Môžem presvedčiť, že tá prvá kategória je prvý, druhý ročník stredných škôl a tá ďalšia, vyššia, to je tretí, štvrtý, teda kvázi končiaci maturanti. Mňa vôbec zaujíma, aké úlohy ste museli plniť? Tak úloh majú niekoľko takých typov. Niektoré sú zamerané na mediálnu gramotnosť a nejakú prácu s článkami, prípadne s hoaxami. A niektoré sú zamerané na argumentačné zručnosti, rozoznávanie nejakých argumentačných chýb alebo teda faulov, nazvime to tak, alebo taktiež napríklad práca s tým, že či je obrazok pravdivý, či to nie je nejaká vyfotoshopovaná vec, alebo či je použitý v správnom kontexte. Koľko tých úloh bolo, Alexander? Alebo teda, pardon, Viktor? Bolo ich 15 a bola nich hodina a pol. A teda k tomu ešte bola argumentačná reč nakoniec, ako ďalšia úloha. 15 úloh a hodina a pol, to je celkom dosť. Typujem, že teda na to celoslovenské kolo je tá obtiažnosť väčšia ako v rámci školského kola. Kde boli také najväčšie úskalia? Ako ste to dobre odhaľovali? Tak tie úlohy mali niekoľko aj podzadaní. Prípadne išlo o to, že pokiaľ sme nejakým spôsobom odpovedali, tak my si mali svoju odpoveď obhájiť a zanalyzovať ju a teda vysvetliť, prečo sme odpovedali tak, ako sme odpovedali. Častokrát sme napríklad analyzovali rôzne články s tým, že mali sme si článok prečítať, mali sme odpovedať na to, či po formálnej stránke splňa vlastne znaky seriózne napísaného článku a či to médium ako také splňa všetky tie znaky, ktoré seriózne médiá majú. A ďalej sme sa napríklad venovali tomu, že či ten samotný obsah je pravdivý, prípad, ak je pravdivý, či je použitý v správnom kontexte, či napríklad udalosť, o ktorej sa píše, nebola nejakým spôsobom prekrútená. Takže hoci to bolo 15 úloh, tak u každej boli rôzne podotázky a vlastne aj preto ten čas je vyšší. A čo sa týka tej obtiažnosti, také pomerne akože komplexné veci tam boli, čo sa týka napríklad nejaké pravdepodobnosti, že to zadanie bolo na prvý pohľad pomerne jednoduché, ale následne tá odpoveď bola taká trošku chytáková a bolo treba vedieť aj vysvetliť, že vlastne o aký fenomén tam ide alebo ako sa ten jav nazýva a tak ďalej. Viktor, zapotil si sa pri nejakej tej otázke alebo to bolo jednoznačné? Vedel si tie odpovede hneď? Nie, a čo je za mňa a špecifické na tej súťaži je, že je povolené používať internet voľne. Čiže naozaj netestujú naše znalosti naučené, ale skôr ako dokážeme rozmýšľať a reálne využiť všetky vlastne možnosti, ktoré máme pri sebe. Dokonca povedali použiť aj umelú inteligenciu, aj keď to neodporúčali. A ja som skončil s 10 sekundami dokonca, čiže nebolo to vôbec jednoduché. Ale nepovedal som, že jedna bola taká ťažká, ale všetky proste vyžadovali nejaký čas na prieskum na internete, nájdenie zdroja, porovnanie. A celkovo to bolo náročné, áno. Vieme si spomenúť aj taký jeden konkrétny prípad. Vy ste mali iné zadania ako prvá kategória versus druhá? Či všetci mali zadania to rovnaké? Zadania boli pokiaľ viem rovnaké. Úplne rovnaké. A mali ste aj podobné bodové hodnotenie? Ako to tam oni riešili? Celá tá komisia. Áno. Body, pokiaľ viem, boli rovnaké pre obe kategórie. A teda neporovnal sa medzi kategóriami. Všetky boli akoby osobitná súťaž. A ja som mal šťastie, pretože som skončil na rovnakých bodoch ako štvrtý vlastne účastník, ale postupil som iba prvý traja, ale keďže som mal viac bodov z vlastne toho testu, na rozdiel od argumentačnej reči, tak som postupil cez neho, čiže som mal šťastie. Ale otázky, napríklad, čo môžem použiť ako príklad, bola taký známy vlastne taký príklad, ktorý sa šíri internetom, alebo ako som povedal, je taká populárna show, v ktorej
je teda zmyslom, že máme tri možnosti a za jedno sa skrýva akoby správna výhra, akoby odpoveď správna. A jednu si vyberieme a potom nejaký ten rozhodca jednu z tých ďalších dvoch možností odstráni, povie, že je nesprávna. A otázka je, že či je teraz správne zmeniť našu možnosť, alebo ostať pri tom, čo sme mali predtým. Mm-hmm. A čiže naozaj nie je to niečo, čo môžeme sa naučiť, ale sú to otázky teda zamerané na to, ako dokážeme sa zamysliť nad problémom, alebo že dokážeme nájsť na internete. Ako sa správne dohľadávajú na internete takéto údaje? Pretože veľa ľudí, aj tu napríklad na sociálnych sieťach, si niečo prečíta, zazdieľa to a nerieši, či tá informácia je správna alebo nie. Berú to ako holý fakt, veď som to prečítal, tak prečo by to nemalo byť správne? Avšak niekedy realita je naozaj odlišná. Čiže ako vy, ako mladí ľudia, pretože sú aj určité štatistiky, že len 16% mladých ľudí si overuje tie zdroje, či sú skutočne dobré, a to je veľmi alarmujúce číslo podľa mňa, nakoľko som novinára, sama spracovávam tie informácie a fakty. Čiže ako vy ste sa dostali k tomu, že viem, že tento portál nie je úplne správny, ale napríklad toto je hodnoverný, overený zdroj? Sačka? Tak prvým krokom by malo byť akože nejaké zhodnotenie tých formálnych znakov toho média, toho článku. Tam patrí napríklad to, či ten samotný článok má verejného autora, teda či autor toho článku má meno, priezvisko, vieme si dohľadať, kto to je, a nie je to napríklad len nejaká redakcia alebo niekto, kto vystupuje pod nejakou prezývkou. Ďalej vieme pozrieť sa na ten článok a tak nejak zhodnotiť, že či používa nejako citovo zafarbený jazyk a či sa snaží nejakým spôsobom hrať na naše city, teda vieme sa pozrieť, akým spôsobom je odzdrojovaný, a následne, keď tam vidíme tie zdroje, ak tam teda sú, tak si ich vieme otvoriť a opäť sa pozrieť, že či tá stránka alebo rozhovor, video, ktoré je tam nazdrojované, že či teda opäť spĺňa nejaké tie znaky, alebo či to nie je nejaký úplne blúd, niečo vymyslené. A ďalej sa potom už samozrejme dá ísť hlbšie, že teda pokiaľ hovorí ten článok o niečom, viem si to vyhľadať na nejakej inej stránke, viem si to pozrieť, čo o tom píšu iné médiá. Pokiaľ je to nejaký obrazok, viem jednoducho cez internetový prehľadač si pozrieť, že v akom kontexte je použitý. Častokrát, pokiaľ je to nejaká fotomontáž, tak na to viaceré stránky upozorňujú. Alebo taktiež sa dá využiť napríklad platforma konšpiratory.sk, čo sa týka slovenských médií, kde je zoznam médií, ktoré sú práve známe tým, že sú či už konšpiračné, alebo že spĺňajú znaky toho, že hoci nie sú úplne konšpiračné, tak nie sú najspoľahlivejším zdrojom, čiže to je tiež pomerne fajn pomôcka. Vy ste museli aj spracovať určité štúdie. O čom to bolo? Ako to fungovalo? Tak tieto štúdie boli teda najprv je otázka, či tie štúdie vychádzali zo správnych dát a že či tieto štúdie vôbec sú hodnoverné a môžeme tie dáta brať vážne. A pri týchto príbehoch treba zamyslieť teda nad tou inštitúciou, ktorá ich zameriava. Aké má vlastne ciele? Pretože ak to je skutočná vedecká inštitúcia, tak ich cieľ zvyčajne sú získať pravdu alebo zistiť nejaké vedomosti. Ale často išlo o inštitúcie, ktoré mali naopak pravdu presvedčiť o nejakej svojej pravde. Si svoju agendu alebo propagandu. A to je tá hlavná vec, ktorá rozhoduje vlastne o tých štúdiách, je, že aký vlastne zámer ten, čo ich robí. A čo sa dá potom dohľadať, je vlastne samotná metodika, či je správna a tak ďalej. A to už sú také podľa mňa technické veci, čo je však dôležité pre človeka, ktorý nemá čas si každú štúdiu prehľadať proste 10 minút, je vlastne pozrieť sa na to, od koho je. To je asi základ. Vás čakala okrem iného aj argumentačná reč na rôzne kontroverzné témy. Vieme pospomínať, z akých ste si mohli vybrať a či vôbec losovalo sa to, prípadne ako to fungovalo. Alexandra. Áno, tak najskôr bola argumentačná reč, ktorá bola pre všetkých rovnaká, a to bolo teda o tom, či by sociálna sieť TikTok mala byť na Slovensku zakázaná, a potom už tá samotná finálová fáza, do ktorej teda postúpili dokopy 6 ľudia teraz z každej kategórie, tak tam sme si losovali témy. A napríklad ja osobne som mala umelú inteligenciu, ale boli tam taktiež témy ako napríklad maskulinita, demokratické voľby, spaľovacie motory alebo transrodovosť, takže to bolo naozaj rôznorodé a z každého rožku trošku. Viktor, ak ma pamäť neklame, ty si si vybral, alebo teda bola ti určená transrodovosť, o čom si hovoril? No, bolo nám teda pridelené nielen akoby téma, ale bol nám pridelený aj článok, ktorý máme zhodnotiť na túto tému, a jeden graf, alebo nejaká infografika, ktorá hovorila tiež o tejto téme. A teda môj konkrétny článok hovoril o miere samovrážd u týchto ľudí, o tejto komunite. A teda tvrdila, že je táto obrovská miera samovrážd práve v tejto skupine a že to kvôli tomu, že je to vlastne mentálna porucha alebo že je to niečo
neprirodzené a zlé na tomto svete. Ale mojou úlohou bolo zistiť, čo je naozaj pravda. A pravda to tak nie je. A čo som teda mal obhajiť, alebo teda vysvetliť svoj názor na túto čiastku a čo si myslím, že je pravda. A je to práve to, že na rozdiel od toho, že by to bolo niečo neprirodzené alebo zlé, je to práve preto, že títo ľudia sú odzvolení svojou vlastne najbližšou komunitou, svojou rodinou a to ich vedie práve do depresií alebo myšlenok na samovraždu. A vlastne to bola moja úloha zistiť, či ten článok alebo čo je pravda na tom, čo sa hovorí a čo je skutočná pravda. Koľko trvala tá argumentačná reč? A na čom ste zakladali tie argumenty? Ten ideálny rozsah bol tak 10 až 15 minút s tým, že tam už bol zahrnutý aj priestor na otázky od poroty, ktorí sa mohli dodatočne pýtať k tomu, čo sme povedali, alebo naopak, čo sme nepovedali a chceli počuť náš názor a naše zistenie na to. A čo sa týka toho samotného zadania, tak ono malo tak približne dve strany a boli tam rôzne otázky, ktoré sme mali zodpovedať, alebo to bolo o tom, že ako Viktor spomínal, sme tam mali zadaný graf a mali sme teda sa vyjadriť k tomu, či ten samotný graf je kvalitný, jednak na základe toho, kto ho robil, ale aj napríklad podľa toho, že ako má stanovenú mierku, keďže niektoré grafy, ich samotné informácie, ktoré sú do nich použité, sú pravdivé, ale ten graf je zakreslený tak, že môže na prvý pohľad spôsobovať to, že manipuluje to, ako ten graf vnímame, a teda, že tá mierka je nastavená tak, že si môžeme na základe neho vyvádzať nejaké nesprávne alebo skreslené závery. A potom sme mali napríklad my práve tie závery vyvieš, že čo to znamená, čo sme z toho pochopili. A napríklad ja pri tej umelej inteligencii som na konci mala teda zhodnotiť a priniesť nejaké argumenty k tomu, že či je teda správne, že vývoj umelej inteligencie v súčasnosti najmä v rukách veľkých spoločností, a teda dajme tomu niekoľkých monopolov, a priniesť teda nejaké výhody toho, nevýhody toho a nejaký akože konečný záver a môj názor na základe toho researchu, ktorý som si počas prípravného času spravila. Obaja ste museli aj odpovedať, už si spomínala, načrtala to, že či TikTok by mal byť zakázaný. Viktor, čo si myslíš? Ja si myslím, že pri každom obmedzení, ktoré chceme spraviť spoločnosti, či už od štátu alebo od inej entity, musí byť veľmi relevantný dôvod, pretože tá sloboda jednotlivca a ľudí celkovo musí byť zachovaná, ak na to nie je nejaký iný dôvod. A myslím, že v prípade TikToku na to nie je dostatočný dôvod, rozhodne na Slovensku, na to, aby mal byť zakázaný. A keďže na to nie je dostatočný dôvod, tak tá sloboda človeka by nemala byť obmedzená. Pripravovali ste sa vôbec sami na olympiádu? Pretože vy ste dvaja mladí ľudia. Ja si neviem predstaviť, že mám 15 rokov, som v prvom ročníku a absolvujem takéto špecifické a svojím spôsobom aj náročné kolo, lebo dokopy bolo až 6000 študentov, ak ma pamäť neklame, plus minus, samozrejme od tých školských kôl až po teda to najvyššie celoslovenské. Ako vy ste sa pripravili na túto špeciálnu udalosť, nazvime to? Tak môj osobný pocit je, že tá olympiáda je veľmi zaujímavá nastavená práve tým, že tie počiatočné kola nie sú možno až tak náročné, alebo teda pre mňa osobne boli výrazne jednoduchšie ako toto finálne. A práve to umožňuje a všetkým ľuďom, aj tým, ktorí možno nemajú až nejaké základy tej mediálnej gramotnosti, dobre si nimi prejsť a už vlastne aj počas samotného robenia tých úloh sa niečo naučiť, takže to má nejakú pridanú hodnotu a teda už tie samotné testy nás akože vedia veľmi posunúť dopredu a potom, keď nám k ním prídu výsledky, vieme si pozrieť feedback, vieme si pozrieť, či sme mali správne odpovede. V prípade teda toho školského a krajských kôl sme tam mali napríklad, myslím, že pri tom prvom ešte nejaké hodnotenie k tým argumentom, že čomu by sme sa mali venovať, čo by sme mali viac rozviesť. Takže aj toto bol určitý spôsob prípravy. Ale taktiež napríklad Slovenská debatná asociácia, ktorá teda organizuje túto olympiádu, má na svojej stránke také rôzne krátke kurzy, či už to videá, alebo to rôzne úlohy, kde si človek o tom vie viac načítať, napríklad okrem tých argumentačných chybách a podobne. Takže aj to je určitý spôsob prípravy, ale je to aj veľakrát o tom, že človek z bežného života, aké tie skills už na tú olympiádu má a ako je, dajme tomu, v tom ďaleko. A plus, čo sa týka tej argumentačnej reči, takže koľko času tomu venuje a aký prieskum spraví a ako to celé nejak zlepí dokopy. Viktor, na teba môžem bonznúť, ak sa neurazíš, že ty pôsobíš v škole, teda na gymnázium pre mimoriadne nadaných študentov a žiakov. Ako ty máš tú prípravu? Naozaj sa ti venuje nejaký ten lektor alebo teda samotný učiteľ? Alebo si to riešil po svojej vlastnej línii? Kto ťa prihlásil? Prihlásila ma na pani učiteľka slovenčiny, ale už sa mnou nikto nepripravoval. Ale keď som sa na tým zamyslel, tak ani neviem, ako je mohli pripraviť, pretože tie úlohy sú veľmi špecifické práve v tom, že nedá sa niečo naučiť, zapamätať si na biflica, ale treba rozmýšľať na mieste. Ale myslím, že ma pripravila škola v tom, že čo pre mňa je kritické myslenie, nie len overovanie faktov, ale je
utvorenie si vlastného názoru a brať všetky informácie s tým, že zamyslím sa na nimi, že či sú pravdivé a že či vlastne, aký mám na nich ja vlastný názor a nebrať ich iba ako fakt. A keďže v škole sa za mňa rozprávajú a pýtajú sa na nás názor na rôzne veci na takmer každej hodine, tak myslím, že to ma pripravilo už vlastne roky, rokúce. Čo hovoríte na to, Saška? Napríklad môžeme spomenúť prípad, ktorý sa stal v Česku, že človek, teda konkrétne išlo o pani učiteľku, ktorá šírila hoaxy a dezinformácie o Ukrajine versus o Rusku a v podstate šírila. Možno si postrhla tento, nazvime to škandál, hej, bola aj pred súdom, ale čo hovoríš ty, keby ťa takáto učiteľka napríklad učila? Je tam nejaký vnútorný potom konflikt? Dokázala by si na to upozorniť? Alebo keď by si sa rozprávali s niekým, či už na káve, alebo v rodine, sú rôzne názory, nemusí mať ten daný človek s vami tú rovnakú nejakú skúsenosť? Ako vy by ste to riešili? Tak našťastie najskôr k tým pedagógom tak osobnú skúsenosť nemám, ale myslím si, že v prípade, že ten človek naozaj nejaké napríklad prudko konšpiračné názory zaťahuje do vyučovania, tak je to niečo, s čím sa treba ozvať a buď sa to snaží odkomunikovať priamo s ním alebo napríklad s vedením, keďže akože komunikovať s takým človekom by možno, že neúplne niekam viedlo, lebo pedagógovia sú v pozícii, kedy majú veľkú moc vplývať na mladých ľudí, aj pozitívne, aj negatívne. A preto, keď sa stretávajú s desiatkami až stovkami mladých ľudí, tak si nemyslím, že je úplne správne, aby napríklad, čo týka vojny na Ukrajine, šírili nejaké zavádzajúce informácie, nakoľko ide o veľmi dôležitú a citlivú tému. A čo sa týka nejakej komunikácie akože s blízkymi, či už s priateľmi alebo s rodinou, tak samozrejme myslím, že každý z nás sa stretá s tým, že sa stretneme s niekým, kto má odlišný názor alebo je z úplne opačného názorového spektra. Ja osobne sú situácie, keď sa o tom rozprávam alebo keď sa snažím nejakým spôsobom protirečiť, argumentovať a riešiť to, ale samozrejme sú aj situácie, kedy to nemusí úplne priniesť akože nejaké ovocie a kedy naozaj ten človek až tak úplne tú diskusiu nechce viesť a vlastne jediný výsledok toho dialógu by mohli byť nejaké naštrbené vzťahy, takže treba sa snažiť to nájsť nejaký taký balans, že kedy stojí za to akože naozaj o tom diskutovať a baviť sa o tom a kedy tam ten priestor na nejaký zmysluplný dialóg a debatu nie je a je lepšie radšej to dať bokom. Viktor, ty bojuješ argumentačne v osobnom živote s niekým? Ak v tom vidíš význam, prípadne ak aj nie? Ja, ako sme sa aj vlastne nás naučili vlastne počas toho olympiády, tak keď si človek už vytvorí nejaký názor a nejakú myšlienku na nejakú konkrétnu vec, vytvorí si tým ako citový vzťah a berie to ako súčasť svojej identity a osobnosti, že proste verím v tomuto. A preto je veľmi ťažké niekoho presvedčiť o niečom, v čom proste už verí vo svoje vnútri. A čo je oveľa lepší vlastne spôsob, je prestať im iný pohľad na svet a predstavím svoj názor, ale nie v tom spôsobe, že útočíme na to ich a snažíme sa ich vyvrátiť, ale im ukázať, prečo tá naša strana má tiež vlastne podložená dôkazy a prečo aj vlastne naša strana má zmysel. A ja mám to šťastie, že v mojej blízkosti sa nestretávam s takými ľuďmi, ktorí by otvorene alebo vyslovene šírili takéto dezinformácie, ale máme samozrejme nezhody so spolužiakmi, ale tie sú vždycky také kultivované, že sa o tom porozprávame tak s nadhľadom. Neberieme to ako súčasť proste nejakej bitky. Alexandra, podarilo sa ti niekoho argumentačne presvedčiť o svojom stanovisku? Nespomínam si na konkrétny príklad, ale myslím, že k takej situácii už určite niekedy došlo, alebo minimálne pokiaľ aj nie je vždy možné zmeniť názor toho človeka, alebo ako Viktor spomínal, tak keď už raz máme zakorenený v sebe nejaký názor a zvlášť na nejakú vážnu udalosť napríklad, tak je naozaj veľmi ťažké ho pretransformovať a nedá sa to len lusknutím prsta, ale je minimálne fajn a o čo sa snažíme, keď sa s niekým rozprávať, aspoň možno v tom druhom človeku naštrbiť nejaké pochybnosti alebo aby aspoň z časti sa zamyslel nad tým, že to, čo si myslí, nemusí byť teraz 100% pravda a je teraz fajn pripustiť, že aj niečo iné tam môže zahrávať rolu a možno zmeniť ten svoj pohľad na danú vec, čo samozrejme nemusí vždy prísť, nemusí to prísť na konci toho dialogu, je to dlhodobý proces, ktorý sa môže odzrkadliť neskôr. Kto všetko podľa vás ovplyvňuje mienku nás, Slovákov? Je to prostredie, v ktorom žijeme, ktoré nás kreuje? Sú to možno učitelia, prípadne naši rodičia? Podľa mojej mienky je to najbližšie okolie. Začína to od rodičov, priateľov a do istej miery aj škola. A tak to podľa mňa bolo tradične a je to stále podľa mňa najvyšší faktor.
Avšak podľa mňa čoraz väčší význam a mienku má proste voľný internet. Že človek, ktorý aj nejaký, má nejaký základ rodičov alebo od okolia, si vie na internete nájsť vlastne všetky názory. A čokoľvek sa mu vlastne zapáči, čo ho zaujme, vie sa o tom nájsť tisíce článkov a vie tisíce dôkazov, či už sú pravdivé alebo nepravdivé, ktoré podporujú jeho názor. A toto podľa mňa je stále väčší a väčší vlastne vplyv na ľudí. Že sa týka politikov, tie sú pre mňa až druhordy v tom, že človek si až potom podľa toho, vlastne aký už má nejakú mienku, vyberie, ktorých politikov bude počúvať a ktorým dáva vlastne za pravdu. A podľa mňa tým pádom majú už takú druhordú funkciu, ale stále im je dôležitú v tom, ako sa vyjadrujú a čo rozprávajú. Alexandra Triáko, víťazka prvej kategórie Olympiády kritického myslenia. Čo by si možno odporúčila ľuďom, ktorí nevedia, aká je tá teda realita alebo skutočnosť a sú tak na hrane, že mám veriť A alebo B? Kde to najlepšie overiť? Tak ja by som práve odporúčila možno pre začiatok tie stránky Slovenskej debatnej asociácie, respektive stránky Olympiády kritického myslenia, kde naozaj človek, pokiaľ nemá ani potuchy o tom, že o čo sa má odraziť, tak tam vie nájsť nejaké materiály a je to naozaj veľmi jednoducho až aj putavo vysvetlené a o to sa vie pomerne odraziť. A samozrejme je fajn si možno aj pre začiatok zistiť na základe tých informácií, že som prečítala, že možno ktoré médiá sú dôveryhodné a teda odkiaľ čerpať informácie. Neznamená to teraz, že keď čítam dôveryhodné médium, že si nebudem overovať informácie, ktoré píše, ale minimálne tá šanca, že sa ku mne dostanú kvalitne spracované novinky alebo nejaké reportáže je oveľa vyššia, ako keby sa mi stalo, že začnem čítať médium, ktoré nespĺňa žiadne znaky kvalitnej žurnalistiky a nemusím si to uvedomovať a beriem všetko, čo píšu ako fakt. Faktom je zároveň, že keď ja zapnem si sociálnu sieť Facebook, tak mám pocit, že minimálne polovička ľudí je tam trolov a veria skorej tým dezinformáciám. Čím to je, že regulárne médiá sú považované práve za tie, ktoré vytvárajú hoax podľa teba? Ja si myslím, že prečo vnímame, že sociálne médiá sú plné týchto dezinformácií a prečo vlastne nás ovplyvňujú viac ako tradičné médiá, je, lebo sú zaujímavejšie pre ľudí na čítanie. A niekedy bolo možno čítanie novín taká tradícia, každé ráno nejaká rutina, aby sme získali nové informácie. A dnes je to spôsob zábavy, alebo ako zabiť čas. A je oveľa zaujímavejšie pre ľudí prečítať si proste nadpis na Facebooku, ako si prečítať reálne celý článok a zamyslieť sa na ním. A prijímať čo najviac informácií, čo najviac článkov za čo najkračšiu dobu, to je vlastne heslom súčasnosti a to je to, čo ľudí vlastne zaujíma a baví. A ja si myslím, že to je práve to, čo aj spôsobuje ten nedostatok overovania, že ľudí to nebaví. A pre ľudia hľadajú proste zábavu alebo ľahkú stratu času, ako sa zabaviť. A to už dnes, bohužiaľ, je tak. Takzvané ohýbanie pravdy funguje napríklad aj u fotografií, kedy sú tam, vymyslím si, demonštrácie, avšak ten nadpis článku nekorešponduje s daným textom alebo tou situáciou. Ako to zistím? Dá sa ten obrázok napríklad niekde stiahnuť a doslova nalepiť a skontrolovať ten zdroj na internete? Áno, dá sa to, pokiaľ je to na internetovej stránke, tak niekoľkými klikmi, tým, že si kliknú ten obrazok, viem ho cez ten internetový prehliadač a ako keby vyhľadať a ukáže mi ho, že kde všade bol uverejnený. Tým pádom mi niekedy ukáže, že pôvodný zdroj, odkiaľ to je, niekedy mi to ukáže, čo o tom písali viaceré médiá, teda na základe toho si viem pozrieť, že keď ja som si prečítala, že to bola nejaká demonstrácia v tomto meste na túto tému, ale dám si to vyhľadať a ukáže mi, že všetky ostatné médiá o tom píšu, že veď, ale to bolo na druhej strane sveta, ešte to bolo aj 3 roky dozadu a vidím, že tá fotka bola už niekoľko rokov dozadu na internete, tak na základe toho viem zistiť, že bola použitá v nesprávnom kontexte. Či už to niekto spravil na začiatku pravdepodobne úmyselne s cieľom niekoho zmanipulovať a potom mnohí ľudia tomu uverili a šírili to ďalej. Čo by si chcel, Viktor, možno odkázať tým ľuďom, ktorí ale zámerne šíria takéto hoaxy a dezinformácie len za cenu, aby získali možno nejaký clickbait alebo boli uznávaní v tej ich skupine alebo bubline počtom lajkov? Tak títo ľudia si podľa nevedomujú, aký veľký majú vlastne vplyv na ľudí, ako veľkú držia moc. Pre mnohých to je možno nejaká, áno, ako ste povedali, hračka, ako získať pozornosť. A nevedia, či to vlastne reálnych ľudí môže ovplyvniť a zmeniť ich názory a vlastne ich to ďalej vlastne ovplyvniť v tom zlom. Pretože ak to robia naozaj len preto, že tomu neveria, ale to šíria ďalej kvôli tomu, že chcú z toho niečo získať, tak by sa mali zamyslieť nad tým, čo všetko vlastne z toho vyplýva. Ale podľa mňa je množstvo ľudí, ktorí naozaj veria tomu, čo sa ďalej zdieľajú. A to je možno aj väčšina.
ľudí, ktorí videli na Facebooku alebo niekde na internete článok, ktorý ich zaujíma, ktorému veria, a potom ho pošlo ďalej, aby videli ich blízky a ich ďalší ľudia. A poviem vám, takýchto ľudí je oveľa viac a tam môže otázka, že ako ich od toho zastaviť, keďže tomu veria a chcú sa toho podeliť s svojimi blízkymi. Keby ste mali možnosť niečo odkázať, prípadne ešte dať rady študentom, lebo táto olympiáda kritického myslenia je výhradne pre študentom stredných škôl, čo by to bolo, aby sa mohli nejakým spôsobom pripraviť, nachystať, aby boli minimálne takí úspešní ako vy? Tak podľa mňa, aj keby sa už vyslovene nechcú chystať, tak myslím, že stojí za to sa prihlásiť a je pomerne veľká šanca, že tým školským kolom sa im podarí úspešne prejsť, keďže naozaj je tam tá miera nastavená tak, aby veľa ľudí malo možnosť ísť do ďalšieho kola a naozaj ešte prehlbiť tie svoje vedomosti v tom. Takže to je super. A čo sa týka toho, že pokiaľ by napriek tomu chceli mať možno nejakú prípravu, tak opäť akože spolu s tou olympiádou na tých stránkach sú nejaké informácie, ale možno, že sa snažia aj mať taký nejaký všeobecný prehľad a sledovať, či už nejaké články čítať, alebo knihy, alebo si občas pozrieť nejaký graf, nejakú štúdiu a snažiť sa nad tým uvažovať a klásť si tie otázky, ktoré sú práve kladené aj tej olympiáde kritického myslenia, a teda to, že v akom kontexte sú používané tie informácie, aký je zdroj tých informácií, že kto ich ako prvý vypustil von a kto toto teraz akože interpretuje ďalej, či to interpretuje správne, a tak nejako sa akože snažím mať oči otvorené a pozerať sa na to z rôznych uhlov, a zvlášť pokiaľ je to niečo, s čím súhlasím, lebo keď s niečím súhlasím, mám tendenciu tomu veriť, ale je dôležité práve aj takéto informácie si overovať, rozmýšľať nad tým, že či to náhodou nemôže byť inak. Môže byť, že ten môj názor je naozaj založený na faktoch a teda prídem na to, že utvrdím sa v tom, ale môže sa stať, že prídem na to, že som sa na niečo pozerala subjektívne a že mi možno chýbajú nejaké informácie, ktoré by som si mala dohľadať. Viktor, vy ste posúvali sa vlastne do celoslovenského kola viacerí z krajského. Ja môžem povedať, že ty si nebol úplne prvý na prvej priečke v krajskom, aj napriek tomu si vyhral. Čiže nádej zomria si posledná, čo tebe vlastne pomohlo vyhrať a čo by si odporúčil ty budúcim záujemcom o olympiádu? Áno, v krajskom som skončil druhý a dokonca na finále som skončil tretí v prvom kole a až v druhom kole sa im podarilo dostať na prvé miesto. Čiže nebolo to vôbec jednoznačné. A ako vraj rozhodcovia, tie rozdiely boli minimálne. Ale čo ja by som ešte odporučil vlastne ľuďom, je nielen vlastne čítať a priberať informácie iba pre seba, ale snažiť porozprávať s niekým a snažiť sa svoje myšlienky nejak dokázať. Že zamyslieť, či vlastne to, čo mu veríme, vieme aj obhajiť a vieme tomu vlastne nájsť dôkazy a pravdu. A ideálne, ak sa rozprávame s človekom, ktorý ešte nami nesúhlasí, ale nie takým spôsobom, že všetko, čo hovoríme, nazýva ložou, alebo neverí ničomu, čo hovoríme, ale mať takú diskusiu, kde obe strany sa snažia vlastne dokázať svoju stranu. Pre mňa to pomáha človeku vlastne sa zamyslieť nad tým, čo je pravda, čo nie je pravda. A niekedy sa aj priznať chybu, že možno som nemal pravdu a ten druhý má pravdu. A zmeniť názor. Viktor Vaškanín a Alexandra Striešková boli hostiami podcastu 24 televízie JOJ. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste obaja prišli a prijali pozvanie. No a moje meno bolo Nikol Richterová, som reportérkou televízie JOJ a o ďalších záležitostiach, a nielen o kritickom myslení, sa budeme rozprávať aj v ďalších možno témach. Ďakujeme za pozornosť a vám prajeme veľa šťastia a úspechov v ďalšom vašom živote a pôsobení. Ďakujem pekne za pozvanie. Všetko dobré.